Milý pán dekán, milé reholné sestry, drahí bratia a sestry, všetky vás toto sobotné dopoludne vítam na ďalšom našom stretnutí pri zahĺbaní sa, hĺbení sa a zostávaní v slove. To je slovník, ktorý použil Ježiš. Zostať, zostávať v slove, prebývať v mojom slove a všelijak by sme to mohli nazvať. Tak ako vždy si pripomíname, že my na týchto našich stretnutiach hľadáme. To naše hľadanie vždy je nedokonalé, vždy nedokáže úplne všetko vystihnúť, ale je úprimné. Myslím, že každý z nás je tu kvôli tomu, že úprimne hľadáme. A toto je to, čomu nás Ježiš vyzýva, aby sme hľadali. Najprv hľadali. To bola téma minulá a my vlastne pomaly postupne završujeme tieto naše stretnutia, lebo vy všetci, ktorí ste stavali dom niekedy v živote, tak viete, že už keď sa robí strecha a už je pod strechou, my to aj tak povieme ľudovo, že už máme strechu nad hlavou, tak už je taká istota, že môžeme v čase, nečase prebývať v tom dome. Už hoci nie sú fasády, hoci neviem, čo nie je nejaká výbava, ale strechu nad hlavou mať je veľmi dôležité. My si na tomto stretnutí poukážeme, že to, čo sme si od začiatku načrtli ako koncept všetkých našich stretnutí Ježišovej školy učeníctva, všetkých tém, ktoré by sme pod spoločný názov mohli povedať, nazvať základy, tak dnes po tom všetkom, čo tu teraz nebudem spomínať, ako na čom stojí táto stavba, ako sa dostať naspäť do prebývania s Bohom, že celá Biblia vlastne začína s tým domom, ktorý znamená prebývanie s Bohom. Vlastne v konečnom dôsledku iba o to ide, aby človek našiel cestu naspäť k Bohu, aby s ním prebýval. Už tu na zemi, čo sa prejaví v mnohých veciach, ale samozrejme nie plnosti, aby potom predovšetkým vo večnosti mohol s ním prebývať večne. Takže po tých všetkých ostatných témach my sa dnes dostávame k téme vykúpenia. Aby sme preklenuli tú minulú tému a tú dnešnú tému, tak začneme citátom z listu apoštola Pavla Kolosanom, ktorý prehlasuje, vyznáva toto. On nás vytrhol z moci tmy a preniesol do kráľovstva svojho milovaného syna. To bola minulá téma, Božie kráľovstvo. A v tomto kráľovstve, v ktorom máme vykúpenie. Preto tie jednotlivé témy nasledujú tak, ako nasledujú. Ono naozaj, ja sa úprimne vyznávam, že som nesedel, nešpekuloval nad tým, že jak to a čo to budeme, ale jednoducho ono to tak prišlo, že som sa potom sám čudoval, ako je to poskladané, ako to všetko so všetkým súvisí. Čiže táto dnešná téma súvisí so všetkým a vychádza so všetkým zo všetkého toho, čo sme si doteraz povedali. A aj tento text hovorí o preklenutí tej minulej témy, témy Božieho kráľovstva v súvislosti s vykúpením, lebo prekročiť hranice Božieho kráľovstva, vstúpiť skutočne do Božieho kráľovstva, znamená prežívať vykúpenie. O tom budeme dnes celé dopoludne sa zamýšľať, čo to znamená. A to kvôli tomu, lebo ja začnem osobnou skúsenosťou, odpuste mi, že budem osobný, ale raz po svätej omši v nedeľu prišiel za mnou jeden mladý pán, ktorý nezvykne chodiť do tohto nášho spoločenstva, kde v nedeľu mám svätej omše, a sa zastavil po omši a mi hovorí, že duchovný oče, celkom dobre to bolo, ale viac pozitivizmu by som čakal. Viac pozitivizmu, tak pozitívne by ste mali pozbudzovať a všetkým kňazom, nielen mne toto akože odkazuje. A ja som sa nad tým úprimne zamyslel, ale jedno, čo som mu povedal, že, a to hovorím s veľkou, naozaj so všetkou vážnosťou, my nemôžeme dávať falošné nádeje. To nie je láska k človeku.
A ja by som každému odporúčal, keby dokázal, čo nedokážeme, v priebehu jedného dňa alebo niekoľkých dní, keby ste v kúse nerobili nič iné, iba prečítali celé písmo, ja by som sa vás opýtal, čo vás naplňa. Keby ste dokázali v kúse na jeden dúšok prečítať celú Bibliu, Božie slovo, tak by som sa vás opýtal, čo vás naplňa. A keby sa mňa to niekto opýtal, ja poviem, bázeň pred Bohom. Bázeň. Toto spomínam kvôli tomu, lebo my sme si už zvykli na mnohé naše pojmy, mnohé naše vyjadrenia, ako je Božia milosť, Božie kráľovstvo, vykúpenie, spasenie. A bojím sa, že niekedy sme z toho zrobili tak, ako dnes je trend zo všetkého robiť light verziu, sú light, ja neviem čo všetko, nebudem tu menovať nápoje, a tak je aj light viera, ktorá u nás na východe sa predstavuje tak, že mnohí vám povedia, Pán Boh dobrý chlop, však to dejak bude. Nie je lepšieho otca, ako je nebeský otec. Ja o tom vôbec nepochybujem. Ale to, čo možno je potrebné, zvlášť pri tejto téme zdôrazňovať, my sme boli veľmi draho vykúpení. A robiť z toho nejakú light vieru. A povedať, že je ľahké vstupovať do Božieho kráľovstva, keď Ježiš sám povie, a on je náš jediný učiteľ, deti moje, ako ťažko je vojsť do nebeského kráľovstva. Že to len tak žijem a sem tam si spomeniem, jednoducho ja neverím tomu a preto nie je podľa môjho presvedčenia možno mylného prejavom lásky k človeku, ak ju budeme predstavovať takto. Ako light vieru. Ako to, že dajak bude. Zvlášť pri téme viery na ďalšom stretnutí sa o tom budeme viac zamýšľať. Jednoducho, existuje aj falošná nádej. A to má spoločného menovateľa a ten by sme mohli vyjadriť, že tým spoločným menovateľom je, keď sa človek zmierí so stavom, v ktorom sme sa ocitli. My si tu na našich stretnutiach hovoríme o tom, že my všetci sme sa narodili nie v poriadku. Že jednoducho to, čo krst naznačuje, ešte nie je. Človek má svojou spoluprácou naplniť. Má toto všetko vo svojom živote, čo na začiatku sa vyznačí, akoby naplňať, ponárať sa do Božieho života. Stále viac a viac sa zjednocovať s Bohom. O tom je naša viera. O tom je to všetko, aby sme na svojom živote prežívali znaky vykúpenia. Ako o tom bude reč pri tomto stretnutí. Naozaj, keď si prečítate nielen celú Bibliu, ale aj Ježišove slova sú veľmi vážne. Neraz sú veľmi vážne. Keď on ľuďom, ktorí praktizujú náboženské praktiky, povie veľmi tvrdé slova. Veľmi tvrdé, lebo hovorí o srdci. Boh hľadí na srdce. Čo je teda vykúpenie? Čo znamená byť vykúpený? Čo znamená spasenie? Je vykúpenie a spasenie to isté? Aký je rozdiel medzi nimi? To je to, čo si dovolujem tvrdiť, že my sme si tak zvykli na tie pojmy, že už ani veľmi sa nezamýšľame nad tým a berieme ich automaticky, niečo, nejaké pozadie tam je, tušíme niečo, ale je veľmi dôležité na základe Božieho slova vhlbať sa a zamýšľať sa nad týmito témami, lebo v konečnom dôsledku o to ide. Spasenie sa týka a vykúpenie aj tohto života, alebo iba po smrti. To sú otázky, ktoré na úvod je dôležité si predostrieť, aby sme hľadali na ne odpoveď. Ja na začiatku tohto nášho stretnutia v Ježišovej škole učeníctva, ktorý má výstižnú skratku Ješua, chcem povedať, že práve pri tomto stretnutí, pri téme vykúpenia, sa o chvíľku, malú chvíľku oboznámime s tým, prečo sa Ježiš volal Ježiš, Ješua. Že to nie je iba tak, že meno je iba tak, že
sa tak dalo, ale že to má ohromný význam, na ktorý si poukážeme. Takže my si tu poukazujeme častokrát na hebrejský význam týchto slov. Ja nie som znalec hebrejčiny, ale čítam hebrejský, no aj slova už poznám, niektoré skutočnosti, jednoducho stále viac a viac sa ponáram. A to kvôli tomu, lebo v tom je napísaná Biblia. A my nehľadáme literu. Nás nezaujíma veľmi litera, nás zaujíma posolstvo. A to posolstvo, ak chceme vyčítať, keď si pamätáte na naše stretnutie, je dôležité poznať kód, dôležité poznať kontext, aby sme dokázali vyčítať, čo to znamená principiálne. Ja vám to poviem, prečo je to dôležité. Dôležité je to kvôli tomu, lebo chytíte Bibliu a ja sa opýtam, čo pre vás znamená táto veta, ktorú Ježiš povedal. A vy poviete, tak ja som včera išla z kaderníctva a som zažila toto a táto veta mi hovorí toto. Vy poviete úplne niečo iné. Vy poviete úplne niečo iné. To znamená čo? Že Biblia a Ježišove slova majú inšpiratívny charakter a ja s tým nesúhlasím. Bože slovo má autoritu. Bože slovo je autoritatívne. Bože slovo je záväzné. A my, aby sme dokázali vyčítať, čo Boh chce povedať cez túto vetu, mnohé vety by sme si mohli povedať aj pre môj život, aj pre tvoj život. Keď to znamená všetko, neznamená to nič. Boh to povedal v istom kontexte a ono principiálne, nie litera, nie doslovne, nie fundamentalisticky, ale principiálne má autoritu, nie iba inšpiráciu. A preto je to dôležité skúmať, zostávať slove, spoznávať, aby stále viac a viac pravda nás posvedcovala. Lebo iba pravda posvedcuje, ako sme si zdôrazňovali, Ježiš sa sám modlil. Napriek tomu, že zdôrazňujeme tento hebrejský kontext, o ktorom sme sa už veľa bavili, tak pri slove, pri pojme, termíne vykúpenie, slovenčina je veľmi výstižná a vhodná. Lebo vykúpiť znamená čo, povedzte mi? Vykúpiť je, ja vždy, keď chodím z biskupského radu domov, tak idem okolo záložne. Záložňa je o tom, že keď ste v stave núdze, tak tam niečo založíte a potom si to znova vykúpite. Vykúpiť znamená, to nie je kúpiť, to by bolo kúpenie. Vykúpiť je niečo, čo sme mali a sme to stratili a znova to získavame. Po latinsky sa to povie redemptio, redemire, recyklovať, reštartovať, znamená znova niečo. Redemcio znamená znova, to je to isté slovo, znova kúpiť. Vykúpiť, po slovensky sa to povie, znova získať niečo, čo sme stratili. A to je dôležité, lebo tento koncept, ktorý je stredobodom našej viery, vykúpenie, o tom sa ideme baviť, zamýšľať, je, vlastne hovorí o tom, potvrdzuje tú schému, ktorú od začiatku si tu načrtávame, že nám ide o obnovu, ako bolo na počiatku. Že máme znovu získať niečo, čo sme kedysi stratili. Znovu sa dostať do stavu, v ktorom sme kedysi boli a sme ho stratili. Znovu získať. V tom je slovenčina naozaj výstižná. My sa budeme zamýšľať nad tým, kde sa nachádza prvýkrát tento pojem vykúpenie, spasenie. Veľmi stručne si to preletíme, aby sme mali taký obraz o tom, ale hneď na úvod si povedzme aj to, čo znamená spasenie. Vykúpenie sme si povedali, že znamená stav, v ktorom sme boli a sme ho stratili, alebo aj skutočnosť, ktorú sme mali a sme ju stratili a potrebujeme ju znova získať. Stav znova získať. Spasenie čo znamená? Je to to isté? Hneď na úvod, bez nejakých veľkých špekulácií, ono aj z latinčiny, aj z akéhokoľvek jazyka, spasenie, spása znamená záchrana. Záchrana.
A my už možno začíname tušiť, aký je síce subtilný, ale rozdiel medzi tým, čo znamená vykúpenie, dostať sa naspäť do stavu a byť zachránený. Lebo niekedy ešte nemusíme byť úplne vykúpení, naspäť v tom stave, ale už môžeme byť zachránení. Takže o tom sa ideme zamýšľať. Nad tým sa ideme zamýšľať. To sme si všetko povedali. Kde sa nachádza slovo spasenie? Prvýkrát sa nachádza toto slovo Genesis 49:18, kde sa spomína Líšuatka kvity Jahve. Na tvoju spásu vyčkávam, Pane. Nachádza sa pri Jakubovom požehnaní pre svojich synov. Na tvoju spásu vyčkávam. Tam je základ slovo Jaša. U Mojžiša a prorokov sa nachádza vyše 200-krát toto slovo. U prorokov sa prvýkrát nachádza u Izaiáša 12. kapitole Hľa, Boh mojej spásy. Inými slovami, mojej záchrany. V prvom citáte na tvoju záchranu vyčkávam. Boh mojej záchrany, mojej spásy, dúfam a nebojím sa, veď moja sila a môj chválospev je Pán. On sa mi stal spásou. On. V žalmoch pamätaj na nás, Pane, z lásky k svojmu ľudu. Navštív nás svojou spásou. Viete, všetky tieto citáty, veľmi dlho by sme mohli pri nich byť, ale práve tento napríklad 106. žalm. Lukášovom evanjeliu, keď Ježiš povie na adresu Jeruzalema, zrovnajú so zemou teba i tvoje deti v tebe a nenechajú v tebe kameň na kameni, a teraz, lebo si nespoznalo čas svojho navštívenia. Ja som presvedčený, že Ježiš práve myslí na 106. žalm, kde žalmista sa modlí, pamätaj na nás, Pane, z lásky k svojmu ľudu, navštív nás svojou spásou. Si nespoznalo čas svojho navštívenia. Čo je tvoja záchrana? Predovšetkým Simeon je dôkazom toho, lebo on prehlási, keď vidí malého Ježiša a povie, moje oči uvideli tvoju spásu. V Ježišovi nie len, že prichádza spása. Ježiš je spása. Ak chcete ináč, Ježiš je jediná záchrana. Čo to znamená? V akom slova zmysle? Nie iba nejaká fráza. Ježiš, Ježišov život, o tom sa budeme baviť a bavíme na každom, zamýšľame nad každom našom stretnutí. O to vlastne ide. Toto je naša viera. O nič iné nám nejde. Aby keď Ježiš tak konal a mal také postoje, aby aj ja som konal, lebo jediné, na čom záleží, je skutočný, reálny Ježiš. Nie Ježiš, ktorého ja si vymyslím, nie New Age-ácky, modrooký Ježiš, ktorý všetkých prijíma a buduje humanizmus, univerzálnu lásku. Ježiš toto nikdy nerobil a povedal veľmi vážne slova, keď sa niekto nekaja, nech ti ako pohľa mýtnik. Žiadny univerzalizmus. S Bohom sa nič nesvete nemôže spojiť. Nevymyslený Ježiš, skutočný Ježiš, taký, aký prišiel. Boh, ktorý sa zjavil v ňom. Ježiš, ktorý povedal, kto vidí mňa, vidí Otca. Iného Boha niet. Ježiš, ktorý nerobil veľké rozdiely a každý, kto bol ochotný ho nasledovať, tak ho prijímal a rozprával s ním. Nech je to ktokoľvek, nech má akúkoľvek minulosť, nech má, ale keď hľadá a chce a rozhodne sa nasledovať Ježiša, tak jednoducho je to tak. My sme aj ešte raz spomínali práve súvislosť o starom odeve a o novej, o záplate z novej látky, o starých mechoch, novom víne. Aký to má všetko význam? V akom kontexte to Ježiš povedal? A nájdete predtým povolanie Lévyho. Matúš, ktorý vybral mýto pre Rímanov a za to sa možno budovali pohanské chrámy, nikto by nepovedal, že keď tu na túto zem príde Boží syn, Mesiáš Izraela, že si vyberie takého človeka, ktorý pre Rímanov na pohanské chrámy vyberá mýto.
Ježiš to zrobil. Lebo u neho je dôležité srdce a rozhodnutie, že ho bude niekto nasledovať. A Matúš sa rozhodol a išiel za ním a všetci nechali svoje siete. Jakub, Ján nechali a rozhodli sa ísť za Ježišom. To je novosť. Na ničom inom Ježiš nestával. Nestával na tom, kto bol naplnený mnohými schémami a už nebol schopný nasledovať Ježiša. A mu sa to zdalo veľmi čudné. A my veríme iba toho skutočného Ježiša, ktorý takéto postoje mal. Ináč je to modla. Ináč je to Ježiš, ktorého sme si sami vytvorili. Iba skutočný Ježiš, ktorý sa zjavil, je Božím synom, slovom, ktoré bolo od počiatku Bohom, skrze ktoré všetko postalo a ktoré sa stalo telom. Vidíme tu práve v hebrejčine meno, na ktoré sa zohne každé koleno v nebi, na zemi, pod svetí. Meno, iba v ktorom je záchrana. Meno, ktoré znamená záchranu. A vy, keďže už máte slušné hebrejské poznanie, tak viete mi čítať, pravda, číta sa sprava doľava, že toto je písmeno, a keď je to slovo Ješua, tak to bude asi najmenšie písmeno, Jod, J po našom. Jod znamená, hebrejčina nie je fonetický jazyk, ale významový. Ruka, konanie, pôsobenie. Druhé písmeno je, druhé písmeno je Šín. Šín znamená zuby. Keď si to otočíte, je to ako zuby znamenajú zdrbenie, zničenie. Tu je spojka vlastne vau, to je ako naše a tu je ain, čo znamená oko. Je to, základ tohto slova je jaša, skladá sa z týchto písmen jod, šín a ain. A teraz, čo to znamená? Ruka, pôsobenie, zdrbenie a oko. Zahľadieť sa na toho, to je oko, ktorý odvracia, pôsobí, odvracia skazu. Preto toto znamená, meno Ježiš znamená záchrana, spása. Zahľadieť sa na toho, ktorý odvracia skazu, zničenie, zdrvenie. Iba jeden je taký. V nikom inom nie záchrany, v nikom inom nie spásy. Život nikoho iného viac nevystihol, o čom to je, iba mene Ježiš. A preto anjel, keď sa zjavuje pri zvestovaní a tam, viete, Pán Boh sa tak ako s prírodou, tak so všetkým sa pohrá a on oznámi vlastne, Pane Mári, dáš mu meno Jehošua, Ješua, lebo on, a tam je slovo Ješua, on vyslobodí, zachráni svoj ľud z hriechu. My máme grécky text Nového zákona, ale asi je vysoko pravdepodobné, že anjeli sa neprihovarili ku Izraelitom v gréčtine, hoci vtedajší jazyk ako dnes angličtina bola gréčtina vo svete, ale Izraeliti rozprávali aramejsky a oficiálne aj modlili sa v gréčtine. To je to slovo Ješua, Ježiš, ktorý my prekladáme, čo nám automaticky toto všetko nepovie slovenčina, žiadny iný preklad, ani Jesus, ani Jezus, ani neviem čo. A preto sa vraciame k tomuto menu. Nejde, viete, tak ako pri vyslovení Božieho mena sú takí, ktorí tvrdia, treba to Jahve, jehovisti tvrdia Jehova, neviem čo. Moje presvedčenie je, vôbec nie je dôležité, či povieme tak, alebo on, lebo meno znamená identitu, autoritu. A my oslavuj, Ježiš vo veľkňazskej modlibe sa modlí, oslav svoje meno. Osláviť jeho meno môžeme iba vtedy, keď uznávame autoritu, keď ho počúvame, keď náš život je na oslavu Boha. Toto je oslava Božieho mena.
My, ak máme problém ako, tak ho jednoducho nazývajme tak, ako nás Ježiš učí. A Ježiš ako učí? Avinu šebašamajim, Otče náš, ktorý si na nebesiach. Abba, píše apoštol Pavol, Ocko. Keď máme problém ako Otec, náš Boh je najlepší Otec. Takže toto meno vôbec nie je dôležité, či voláme Ješua, Ježiš, neviem ako, ale je dôležité, čo znamená. A je, myslím, že patrí k našej viere, aby sme aj chápali. My sme sa od malička učili, že meno Ježiš znamená spása. A prečo? Lebo v samotnom slove je to vyjadrené a v nikom inom vlastne tá záchrana nie je. A my sa pozrime naozaj veľmi stručne do Biblie, kde sa toto používa, toto sloveso. A jednu z prvých zmienok nájdeme aj v knihe Exodus, 2. kapitole, keď madianský kňaz, ktorý mal 7 dcer, a oni prišli čerpať vodu, nalievali ju do valovou, aby napojili ovce svojho otca. Keď prišli pastieri a odháňali ich, Mojžiš vstal, v našom slovenskom preklade je zaujal sa ich, naschvál som použil to, čo je v našom preklade, ale hebrejčine vy tu máte, pozrite sa, va yushian, je tu slovo jaša, Ješua. To isté základ. Vajošián Moše. A ovce im napojil. Čo je dôležité? Mojžiš prichádza na pohanské územie ku studni, hneď nás napadá, kto? Eleázar, ktorý ide hľadať nevestu pre Abrahamovho syna Izáka a nachádza Rebeku práve pri studni. Hneď nás napadá Ježiš so Samaritánkou. Studňa ako prámeň vody. Prámeň je veľmi dôležitý symbol. A on prichádza tam a ochraňuje túto svoju budúcu nevestu. On, Mojžiš, na pohanské územie ochraňuje svoju nevestu pred tými, ktorí im chceli ublížiť, alebo to je to, čo Ježiš potom povie, že zlodej prichádza, aby kradol a zabíjal, zničil. Ja som prišiel, aby mali život, aby mali dosah na prameň života, aby ten život mali v hojnosti. Na to som prišiel. Kvôli tomu som prišiel. A preto je knihe Deuteronomium 18.15 prehlásenie Mojžišovo, ktorý povie toto. Proroka, ako som ja, zbudí ti Pán, tvoj Boh, z tvojho národa, z tvojich bratov, jeho počúvaj. Pri tejto vete vám zaručujem, že by som dokázal celé dnešné dopoludne zastaviť sa a rozprávať vám. Skade vy viete, že Ježiš je Mesiáš? Lebo sme to zdedili. Máme z Božieho zjavenia dôkaz? Máme. Vieme. Presne sa toto dialo, čo sa dialo za Mojžišových čias. A táto veta, či si to uvedomujeme, či si to priznáme, je nesmierne dôležitá. Viete kvôli čomu? Nie preto, že ja to vravím, ale spomínajú apoštol Peter v turdičnej reči. 3. kapitola skutkov. Spomínajú Štefan, prvý mučeník, 7. kapitole skutkov apoštol, túto vetu z Deuteronomium 18.15. A keď ju spomínajú títo dvaja na Turice, Štefan, prvý mučeník, tak zrejme predpokladám, že bude veľmi, veľmi dôležitá, lebo ináč by ju oni asi nespomínali. Lebo keď potom aj Ježiša nazva v Janovom evanjeliu 7. kapitole 40. verši povedia, toto je naozaj prorok, tak tam je grécky text ho profetes, určitý člen, náš jazyk nemá určité, neurčité členy, má iba neurčité, že nejaký, alebo akýsi, alebo neviem čo, ale nemčina, angličtina, hebrejčina, gréčtina má určité a neurčité členy. A určitý člen znamená ten Marek. Nikdy by som nepovedal, že Marek, ale tento. A keď niekto povie, ten prorok, tam myslí na konkrétne niekoho, ako keby na neho ukázal. Na koho mysleli ľudia, keď v Janovom evanjeliu prehlásia,
to je ten prorok a je tam ho profetes. Myslia na toho, o ktorom je Deuteronomium 18.15, proroka ako mňa zbudí vám Boh. A nejdeme sa tu zamýšľať, že presne to, čo robil Mojžiš, či je to zvlášť Janové evanjelium je dôkazom toho, ale to by sme tu boli veľmi, veľmi dlho. Poďme k termínu vykúpenie. Prvým ako spomienkam, alebo prvým, kde sa spomína v Biblii, nájdeme v knihe Levitikus 25. kapitole 24. až 25. verš tieto slova. Preto v celej krajine, ktorú budete vlastniť, musíte pristať na právo môcť si znova zem vykúpiť. Ak tvoj príbuzný schudobne a predá čiastku svojich rolí, vystúpi jeho najbližší príbuzný ako jeho výkupník a odkúpi, čo jeho príbuzný predal. Možno poviete, že to je veľmi vzdialené od toho, dobre, to je také ešte nevyvinuté a neviem aké, len tu sú principiálne povedané. Keď sa nachádza niečo prvýkrát v Biblii, na prvých miestach, tak tam je povedaný význam toho. A keby som sa vás opýtal, aký význam z toho vyplýva z týchto slov, o aké vykúpenie ide, tak vieme povedať iba dve skutočnosti, a to je zem, že vykúpiť zem sa tam výslovne spomína, miesto a stav. Všimnite si, že v dejinách spásy tieto dve skutočnosti vždy boli spojení. Ako náhle Izrael hrešil, dostal sa kde? Do exilu, do vyhnanstva. Stratil vlastnú zem. A preto vznikla aj pieseň, ktorú spieva Bonnie M. By the Rivers of Babylon. Na brehu babylonských riek. Tam sme plakávali a sedeli a plakali. A spomínali na Sion. Stratili nielen zem vlastnú, ale aj stav. Stali sa otrokmi. A keď hovorím, že toto platí, asi je spojené vždy pre dejiny spásy, tak myslíte, že dnes to nie je. Spomínal som záložne. A poviem jedno slovo, exekúcia. Ktoré je dnes veľmi často frekventované, skloňované, v mnohých prípadoch životných, tragických. A niekedy je to nezavinenie, naozaj, lebo ľudia naletia mnohým veciam a my to nejdeme teraz riešiť a treba pomáhať týmto ľuďom jednoznačne a neviem čo všetko. Ale všimnite si, častokrát sa to stáva, že človek sa stane závislý. Napríklad na gamblerstve, na počítaču, na herniach, na neviem, na alkohole. Keď sa stane závislým, čiže je otrokom niečoho, typický znak toho, že prestáva triezvo myslieť. Triezvo zmýšľať znamená nemyslieť na budúcnosť. Zajtra bude evanjelium práve o tomto. Človek nemyslí na to, čo bude. On chce hneď, chce, napojí sa, alebo zahra, zase prehrá a zistí, že zase nič. Že sa naspäť dostáva do toho stavu. A tieto skutočnosti, keď je niekto závislý, keď je otrokom niečoho a to, že stratí aj majetok, zem, dom, ja neviem čo všetko, sú častokrát veľmi spojené. Nielen v dejinách spásy, v dejinách Izraela, keď išli do otroctva a stratili vlastný chrám a nemali možnosť prinášať Bohu obetu a slúžiť Bohu, ale aj v súčasnom svete. Stav, otroctvo a majetok, nie je to zem, nie je to dom, nie je čokoľvek, sú spojené. A keď je reč v Biblii o vykúpení, tak tieto dve skutočnosti sa vždy spájajú. Nielen stav, ale aj naspäť dostať sa do stavu, do prostredia. To, čo Ježiš Lotrovi slúbi, bude so mnou v raj. Dostať sa naspäť do tohto stavu. Čo je dôležité, pri tomto všetkom si povedať a najdôležitejšia charakteristika stavu otroctva je,
ten človek, ktorý sa do toho dostal, nie je moci človeka dostať sa z toho stavu sám. Potrebuje niekoho, kto mu v tom pomôže. Kto ho z toho vyťahne. A keď som hovoril, že tie texty, ktoré nám pripadajú archaické, starodávne, neaktuálne, napríklad Levitikus 24 až 25, on tam hovorí, že niekto z príbuzenstva. Lebo je to aj logické, keď nám nepomôže príbuzný, tak kto iný. Ale zároveň Boh tým dáva aj pravidlo, nazvime si to akokoľvek, že vykupiteľ bude z príbuzenstva. Bude z toho rodu, z toho národa, ktorého Boh si vyvolil. Boh toto zaručuje. Bez pomoci niekoho iného, my aj v tom texte máme, že výkupník, ale tam je slovo hagoel. Hagoel znamená, nijak iná sa v Biblii neprekladá iba vykupiteľ, ale aj pomstiteľ. O chvíľu k tomu prídeme. Hagoel, goel znamená aj vykupiteľ, aj pomstiteľ. Čiže tak v minulosti Izrael, keď sa dostal do Egypta, nebol schopný sám sa z toho stavu dostať. Nebol. Sám Boh skrze Mojžiša, Boh povolal Mojžiša, Boh mu dal inštrukcie ako. A povieme si o chvíľu a je to veľmi dôležité. Ale jednoducho Boh sám vyslobodzuje svoj ľud. A človek sa o tom presvieča. To isté platí o súčasnom stave, keď človek sa dostane do otroctva, dostane sa do stavu, že musí dať do záložne, nie je schopný, no povedzte mi, keď sa dostane do väzenia, nie je schopný splatiť, nie je schopný sám, potrebuje vykupiteľa, záchrancu. A to je to, o čom sme si aj spomínali. A teraz sa trošku zastavme a poďme úplne na začiatok, lebo som presvedčený, že keď chceme pokopiť to, čo sa ukrýva, a čo je aj tajomstvom, ale my máme hľadať. Tu nie je o to, že my máme hotové odpovede a tie odpovede nás spasia a tie odpovede nás urobia lepšími ľuďmi. My hľadáme a snažíme sa chápať, snažíme zostávať v slove, aby kvôli čomu? Lebo v tomto slove, keď hovoríme o vykupiteľovi, ide o identitu Boha. A keď ja ju stále viac a viac budem spoznávať, ja sa s ňou budem zjednocovať, budem mu dôverovať, budem vedieť, že na nikom inom. Jednoducho toto má meniť, ten vzťah, na ktorý si neustále poukazujeme. A keď chceme pochopiť to, čo sa za tým ukrýva, vždy začiatok je veľmi dôležitý. Keď chcete pochopiť koniec, musíte pochopiť začiatok. A preto poďme ku knihe Genesis. Aby sme si položili v súvislosti s vykúpením dôležité otázky. Ja vám nechcem veľmi radiť, ale veľkou pomocou pre mňa bolo počuť, že ak chcem čo najefektívnejšie čítať Bibliu, živiť sa tým slovom, naplňať sa tým, žasnúť, tak je veľmi dôležité naučiť sa klásť správne otázky. Klásť správne otázky. Nielen prečítať niečo, ale povedať si, prečo toto je tak. Prečo je to tak napísané? Je to tak, ja vždy, keď na také narazím, tak hneď idem, či už grécky text alebo hebrejský, či je to naozaj tak. A v akom je, a v inom jazyku, keď viete iné jazyky, v angličtine je to trošku ináč povedané, v taliančine je to ináč, v nemčine, akomkoľvek jazyku, lebo každý jazyk nie je technický prepis, ale je iný spôsob myslenia. A nás zaujíma posolstvo, nie litera. A preto je dôležité, a možno česky, stačí česky. A už vám to ináč osvetlí, ako iba jeden náš text, ktorý možno je vhodný, alebo úplný, najvystižnejší preklad, alebo nie je. Takže keď hovoríme, že sa vraciame, Ježišov vykupiteľské dielo súvisí s prvým hriechom. Asi s tým súhlasíte, a to nie je žiadna veda, ani žiadne tajomstvo. A my sa musíme pýtať, prečo Pán Boh nestvoril už vykúpených ľudí? Hotových. Že by nebolo možnosť. Prečo Pán Boh stvoril, a to je prvá otázka, ktorú si môžeme dať, prečo Boh stvoril možnosť zla?
Najčastejšia odpoveď je aká? Aby sme neboli determinovaní, nula jednotka, jojo, že ako Pán Boh naprogramuje, tak budeme skákať. Nemali by sme slobodu, rozhodnutie sa, tak ako malé deti. Je to vždy dráma, dačo úžasné, keď vaše dieťa dokáže aj byť rebelom a postaviť sa proti rodičom, ktorí sú možno aj milujúci. A je úžasné vidieť to dieťa, ktoré príde možno aj veľké a obíme otca, mamu a poďakuje a povie, mám ťa rád. Je to čosi úžasné a o tom je život, lebo to viditeľné nás učí o tom neviditeľnom a Boh, dá sa povedať, že taká najzákladnejšia odpoveď je aj kvôli tomu, aby sme sa pre ňoho rozhodli, aby sme ho hľadali, aby sme po ňom túžili, aby sme po ňom milovali. Ale ja sa vás opýtam, naozaj Pán Boh stvoril zlo? Abo možnosť zla? Neviem. To sú veci, ktoré nemáme možno jasne a môžeme práve hľadať v tom, že budeme nahlas rozprávať. Ale ja som presvedčený, že na počiatku Pán Boh stvoril dokonalý svet. Prvého človeka, ktorý síce nebol dokonalý v tom, že bol hotový, ale mohol raz, ako malé dieťa nie je hotové, ale je v istom smysle čisté alebo nevinné. My už vieme, že teraz jedičný hriech je, ale keď nebol, tak jednoducho to dieťatko je čosi úžasné a čisté a nádherné, tak bol prvý človek. Neverím, že Pán Boh stvoril nejakého, neviem akého. A jednoducho zlo tu vzniklo tým, nejdeme sa tým veľmi rozširovať, že niečo sa tu na zemi narušilo a Ezechiel 28 to opisuje, ako bol Satan zhodený na zem. A nebudeme ďalej to. A jednoducho, ja som presvedčený, že Pán Boh a on sa snaží narušiť. A to narušenie, znesvetenie toho Božieho poriadku, tej nádhery harmónie, to je to, čo my nazývame zlo. A teraz, ale keby prví ľudia nedali na to, tak jednoducho nič by sa nestalo a sa tu dnes nebavíme, nezamýšľame nad témou vykúpenia. Keby prvý človek počúval, čo mu Boh povie, napriek tomu, že diabol bol zhodený na zem. A treba si uvedomiť aj to, že za tým stromom poznania dobrá a zlá sa neukrýva Pán Boh a nečaká, no Adámko, poď ukáž sa, vyskúšam ťa, ale za tým stromom dobrá a zlá sa ukrýva kto? Diabol. A ja som presvedčený, a tomu nemusíte veriť, že strom poznania dobrá a zlá nezasial Pán Boh. Lebo to, čo nezasial Pán Boh, to je Matúš 15. kapitola, bude vytrhnuté aj s koreňom a už tu nebude. A na konci sa nespomína strom poznania dobrá a zlá. Tak ako kúkol nezasial roľník, ale Ježiš podobenstvo hovorí, kto ho zasial? Nepriateľ. Ako sa povie nepriateľ po hebrejsky? Satan. Kúkol zasial Satan. Takže to je prvá otázka, na ktorom sa môžeme zamýšľať, lebo súvisí s vykúpením, s možnosťou zla a často v tomto svete je o tom debata. Druhá otázka by bola, prečo Boh zakázal človeku jesť zo stromu poznania dobrá a zla? Ono, tá odpoveď už vyplýva z toho, čo sme si doteraz povedali, že to nezasial Pán Boh. Je to pravda? Nie je to pravda? Neviem. Môžeme si takto odpovedať, ale nezasial to Pán Boh. Zasial to Pán Boh, neviem. Hľadajme to, skúmajme. Boh prečo zakázal jesť zo stromu poznania dobrá a zla? Lebo nechcel. Všimnite si ten obraz, jesť. Jesť znamená okúsiť niečo. Boh nechcel, aby človek okúsil, čo je zlo. Je zaujímavé, že keď človek zreší, Boh mu povie, už je ako jeden z nás. Zrešil a takúto vetu v Biblii máte. To čo znamená?
Človek dovtedy nepoznal, čo je zlo. Boh, keďže je Bohom, hoci nie je vôbec ani dotknutý, ani nedotýka sa zla, vie, čo je zlo. Človek to nevedel. Človek to potreboval sa o tom, ako o chvíľu si ukážeme, sa presvedčiť, čo to je zlo. A keď zrešil, zbadal, čo je zlo a spoznal, čo je zlo. To, čo Boh už dávno vedel. Boh nechcel, aby človek okúsil, čo je zlo. Boh to nechcel. Ďalšia otázka, ktorá by z toho vyplývala, prečo Boh nechcel, aby človek zakúsil, čo je zlo? To je to, učme sa čítať Bibliu. Klaďme si správne otázky, možno tieto nie sú správne, ale učte sa a lepšie si zrobte. Odpoveď je, lebo každé zlo má svoje následky. Každé zlo má svoje následky. Veľmi výstižne dopisuje to zlo, hriech, prekliatie do 3., 4. pokolenia, požehnanie do 1000. pokolenia, Exodus 20. Každé zlo má svoje následky a predovšetkým sa to týka smrti. Hriech, hriech, následok hriechu je smrť. Boh povie prvým ľuďom, v ten deň, keď z neho budeš jesť, istotne zomrieš. Ten deň, nie na konci pozemského života, ten deň. To stále platí. Ten deň, keď človek zreší, je mŕtvy. Mŕtvy pred Bohom. To stále platí. Prečo Boh vyhnal prvých ľudí z raja? Máme to výslovne napísané, aby som vám nehovoril svojej múdrosti, len aby teraz nenačiahol svoju ruku po strome života a nejedol a nežil na veky. A Pán Boh ho vykázal z raju Edenu, aby obrábal zem, z ktorej bol zatý. Ba vyhnal človeka a na východ od raja Edenu postavil cherubov a vytasený ohnivý meč, aby strážili cestu stromu života. Inými slovami, keby človek v tomto stave siahol po strome života, ktorý znamená čosi cestu k večnosti, nemal by možnosť obnovy. Nemal by možnosť vykúpenia. Inými slovami, Boh vyhnal človeka z raja kvôli tomu, lebo ho miluje a dáva mu možnosť, aby sa dostal naspäť. Keby ostal tam, jeho osud, nemám rád to slovo, ale jeho údel by sa zväčšnil, zdefinitívnil. Nebolo by možnosť vykúpenia. Všetko, čo Boh robí, robí z lásky. Aj keď vyhnal prvých ľudí z raja. A tu sa dostávame k tomu, dostať sa do pôvodného stavu, dostať sa do pôvodného prostredia. A pýtame sa, či sa to týka aj tohto života tu na zemi. A môžeme sa pýtať, ty vnímaš nejak, že prežívaš vykúpenie, spasenie? Čo to pre teba znamená, že prežívaš vykúpenie, spasenie? A mohli by sme tu možno veľa filozofovať a neviem čo. A pokúsime sa postupne na to odpovedať, lebo vždy ide o ten stav. My si, ja budem neustále to opakovať, všetci musíme uvedomiť, že sme sa narodili nie v poriadku. A my si nemôžeme obhajovať stav. Možno to poviem aj na ďalšom stretnutí, ale si myslím, že tieto slova sú veľmi dôležité. Ak hľadá živého Pána, ak snaží sa nasledovať Ježiša a vníma, že nie si v poriadku ešte, neboj sa, len vytrvaj. Ak si myslí, že si už v poriadku, klame sa. Klame sa. A ak vníma, že nie si v poriadku a nič s tým nerobíš, boj sa. Nebojte sa je pre tých, ktorí túžia a hľadajú.
Dve podstatné skutočnosti si pri tom všetkom môžeme povedať. Inými slovami, vykúpenie znamená prinavrátenie človeka do pôvodného stavu. V slovníku Ježišovom je to makaroj v gréčtine, blaženosť. Blahoslavení chudobní v duchu. Blahoslavení, ktorí plačú, aj keď plačú. Blahoslavení tichí a pokorní. Blahoslavení milosrdní. Blahoslavení lační a smední po spravodlivosti. Spravodlivosť je to žiť tak, ako Boh káže. Ktorí sú lační a smední potom. Blahoslavení sú. Blahoslavení sú tí, ktorí šíria pokoj. A to všetko, čo v blahoslavenstvách počúvame. To je stav blaženosti, pokoja, aj keď sa navonok dejú zlé veci. Dostať sa naspäť do stavu. Keď apoštol Pavol je aj vo väzení, vyzýva radosti, alebo prežíva blaženosť. Dostať sa naspäť do stavu. Tu na tejto zemi neviem, ja nemôžem, iba čo ja prežívam, nedokážem. Isto veľký svetcia, neviem, čo dokázali, možno čo najviac plnosti, ale známky vykúpenia, práve čo sa týka tej stavu blaženosti, by sme mali postupne, raz graduálne prežívať už aj v tomto živote. A potom aj do prostredia, v ktorom sme boli stvorení, ktorý je nazývaný raj. Spása znamená nájdenie cesty k tomu, preto Ježiš je spása. Viete, čo to znamená? Ideme teraz do lesa, tu neviem, aké sú lesy, stratíme sa a sme stratení. Veľmi blízke aj slovenčine slovo zatratený, stratený. A teraz nemáme, a predstavte si, sme niekde pralese, v džungli, nie tu v našich lesíkoch, ale vo veľkom lese. A nemáme bod, o ktorý sa oprieť, nemáme cestu, ktorým smerom vykročiť, lebo vykročíte takto a neviete, či nepôjdete ešte do väčšej hĺbky a isto zahyniete. Nemáme možnosť a odrazu sa niečo objaví, ja neviem čo, ktoré nám ukáže, ja neviem, tam nájdeme chatu a nájdeme mapu, kde sme a povieme, v tom momente sme zachránení. To neznamená, že sme už doma. To neznamená, že sme už naspäť tam, skade sme vyšli. Ale keď nájdeme cestu ako na to, ako z toho výjsť, tak sme zachránení. Tedy si povieme, sme zachránení. My si dnes môžeme povedať, lebo poznáme Ježiša, poznáme, že Boh poslal svojho syna, že sme zachránení, kto chce. Ale vykúpení, dostať sa naspäť domov, dostať sa naspäť do toho všetkého, to je proces, ktorý sa završí celkom iste až vo večnosti. Vďaka Bohu, že hoci ste boli otrokmi hriechu, všimnite si Pavlov slovník, čisto je o tom, vykúpenie sa týka otroctva, z otroctva. Boh vykúpil Izrael ako prototyp, model z otroctva. Izrael sa stal Egypte národom, lebo my všetci sa rodíme v otroctve. Hoci ste boli otrokmi hriechu, zo srdca ste sa podriadili tomu učeniu, do ktorého ste boli uvedení a oslobodení od hriechu, stali ste sa služobníkmi spravodlivosti. Tie dve skutočnosti, ktoré sú dôležité, vykúpenie sa týka aj spôsobu prežívania tohto pozemského života a spasenie sa týka aj našej spolupráce. Prijať možnosť záchrany a robiť všetko to, čo je potrebné z našej strany. Milosť nie je opakom dôležitosti spolupráce. Ježiš nás učí, usilujte sa vojsť tesnou bránou. Usilujte sa aj z našej strany spolupracovať s touto milosťou. Apoštol Pavol nás vyzýva s bázňou a chvením, pracujte na svojej spáse. Spolupráca je nevyhnutná. Keby niekto povie, že stačí len uznať, a prijať, nie, nestačí. Ja nemilujem toho človeka, keď mu toto poviem. Je dôležité z našej strany veriť tomu a veriť znamená aj robiť to, čo
čo Ježiš káže, že treba robiť. No. Tu my sme už viackrát sa dotkli tejto témy, ale v strede našej témy vykúpenia je dôležité to povedať, to, v čom žijeme, že stvoril Boh človeka na svoj obraz, na Boží obraz ho stvoril, muža a ženu i stvoril. Na počiatku naozaj Pán Boh stvoril človeka na Boží obraz. Len v 5. kapitole 3. verši ho čítame, že keď mal Adam 130 rokov, narodil sa mu syn Set, jemu podobný, podľa jeho obrazu, podľa Adamovho obrazu a nazval ho meno Set. Lebo my všetci tvrdíme, že my všetci sme a žijeme podľa Božieho obrazu. Sme. A ja neustále budem pripomínať to, čo Ježiš povie. Tým, ktorí prijali slovo, dal moc stať sa Božími deťmi. Lebo my sme toto všetko stratili. My sme sa ocitli v stave otroctva. My všetci sa v tom rodíme. My sa rodíme na obraz svojich rodičov, ako sa Set narodil na obraz Adama, ktorý už padol. My dedíme vlastnosti, keď sú rodičia Boží, chvála Bohu, aj to prostredie, v ktorom sme, chvála Bohu. Ak nie, pre každého človeka má Boh cestu. Boh nie je hazardérom so životom. Nikto sa nenarodil náhodou kvôli biológii, kvôli... Boh nehazarduje so životom. Každý človek, ktorý sa narodil, pre neho je nachystaná cesta k Bohu. Ak tomu uverí, ak to bude hľadať, a nestačí Pánu Bohu povedať, Pane Bože, ja som sa taký narodil, tá tu ma máš. Všetci sme sa narodili neporiadku. A my hľadáme tento obraz, o ktorom čítame v Biblii, že Ježiš to povie aj, ak sa niekto nenarodí z hora, nemôže uzrieť Božie kráľovstvo. My všetci sa musíme narodiť z hora. Málo sa o tom rozpráva, čo to znamená. Čo to v dnešnej dobe, v dnešnej kultúre, v dnešnej spoločnosti znamená narodiť sa z hora. Stačí pokrstiť. Krst je naplnený tým, že je iba krst. Alebo krst naznačuje to, čo sa má diať v živote. To sú dôležité veci, lebo potom... V liste Kolosanom čítame, on je obraz neviditeľného Boha, o Ježišovi. Boží obraz sme stratili, preto Ježiš prichádza, lebo on je obraz neviditeľného Boha. Prvorodený zo všetkého stvorenia. V prvom liste Korintianom je prvý človek, Adam, sa stal živou bytosťou. V hebrejčine je kniha Genesis 2. kapitole, sa stal živou dušou. Posledný Adam oživujúcim duchom. Prvý človek zo zeme je pozemský, druhý človek je z neba. Aký je ten pozemský, taký sú aj ostatní pozemskí. Aký je nebeský, taký sú aj ostatní nebeskí. A ako sme nosili obraz pozemského, tak budeme nosiť aj obraz nebeského. Inými slovami, keď Pán Boh stvoril Adama, Adam, prvý Adam, pozemský Adam je nazvaný prvý človek, ktorý žil, ktorý pochádzal priamo od Boha. Nemal rodičov. Priamo od Boha, ale nebol Boh. Ale bol stvorený na obraz nebeského Adama. Slova, ktoré bolo od počiatku Boha. Ktoré bolo Boh. Skrze ktoré všetko postalo aj ten Adam. Na jeho obraz bol stvorený. A potom... Keďže my sme zabudli, aký ten obraz Boží je, sám Boh Ježišovi, lebo on je obraz neviditeľného Boha, zostupuje medzi nás. A hovorí, že celé je to o tom, o Ježišovom živote, aby my sme sa mu podobali, aby sme nosili v sebe tento obraz, aby sme zmýšľali, všetko začína zmýšľaním, preto my sa tu zamýšľame. Nedokonale, neviem jak, OK, ale snažíme sa, hľadáme, aby sme mali potom, keď zmýšľame aj jeho postoje, aby sme mali potom aj jeho skutky. Bez toho nikdy sa to nebude meniť. Preto je toľko výzva, zmýšľajte tak, ako Kristus Ježiš. A ten, kto má tento obraz, tomu sa pridá to, čo mu chýba, alebo každému z nás niečo chýba a tomu, kto nemá, sa vezme aj to, čo má. Možno poviete, to je utopistické, to je nereálne,
Ježiš povie, je veľa tých, ktorí kráčajú širokou cestou. Je málo tých, ktorí kráčajú úzkou cestou a vchádzajú tesnou bránou. A tou tesnou bránou je jeho život. On povedal, ja som brána. Niet inej brány, niet inej záchrany, niet inej cesty, niet inej pravdy, iba život. Ježišov život. Toto je, a my si v krste pripomíname tú rieku, ktorá vyteká z raja, to máte v 2. kapitole Genesis. Krst vlastne je o tom, preto aj Ježiš začína krstom, aby pripomenul, že tá cesta obnovy cez vodu, ktorá vyteká z raja, nás privádza práve naspäť. A Izrael celé dejiny spásy sa o tom presvedčali a pýtali sa, je Boh uprostred nás alebo nie? A všetky exily, vy viete, že ich bolo koľko? Babylón, Asýrsko, grécke, perské kráľovstvo, Rím, grécke, perské, Rím, a neviem, čo som ešte vynechal, ale bolo ich 6. Koľko mala žena tých mužov, ktorú stretol Ježiš? 5, aj ten, s ktorým žiješ teraz, tak nie je tvoj manžel. Neustále sa to opakuje, všetko, čo bolo v dejinách spásy na konkrétnych životoch, nič nové pod slnkom. A my v druhej časti vykúpenia zbadáme, ako rôzne časti písma, ktoré keď čítate, tak vám idú zimomriavky, a ktoré hovoria práve o tomto koncepte vykúpenia, sa naplnili práve na Ježišovi, na Ježišovom živote.